Silvester 2021 v Belehrade bol pre nás veľkou výzvou. Fyzicky to bolo dosť náročné. Jedno z najnáročnejších, čo som doteraz na lane robil. Túto show vysielalo v priamom prenose niekoľko srbských televíznych staníc. Slnečne, dúfam, že bude. No. To je najlepšie, čo tu môže byť. Aby nepršalo, nesnežilo a všetko sa dobre robilo. Hneď prvý deň, keď sme prišli, tak bolo napadnutých asi 15 cm snehu. Taký pocit úplne neistoty, že síce mám pod sebou to lano, ale zafúkne mi to niekde a ostanem volať, kde vysieť a jednoducho bez cudzej pomoci sa odtiaľ nedostanem. Tak toto je úplne niečo iné a ideme do toho. Tento je event, to sa nedá odložiť. Ideme sa zrovna zavesiť a montovať konzoly. Na konci bolo toto. Áno, toto. Kvôli tomu. Pochvala od tejto show sa objavila v niekoľkých renomovaných svetových médiách. Chceli by sme poďakovať celému tímu, ktorý spolupracoval na tomto veľkolepom projekte, ktorý si môžete teraz pozrieť. Show must go on. Oslavy vítania nového roka bývajú vo svetových metropolách vždy veľkolepé a jedinečné. Zatiaľ, čo sa vo viacerých krajinách Európy kvôli pandemickým opatreniam nekonali, v srbskom Belehrade tomu bolo naopak. Kula Belgrade je v súčasnosti ešte nedokončená moderná výšková budova, situovaná na brehu rieky Sáva, v najmodernejšej časti mesta Belgrade Waterfront. So svojou výškou 168 metrov má tendenciu stať sa najvyššou stavbou v regióne. Silvester 2021 v Belehrade bol pre nás veľkou výzvou. Už na prvej obliadke nám bolo jasné, že to nebude jednoduchá inštalácia a musíme sa pripraviť na to najťažšie. Zastihli nás všetky poveternostné podmienky, stavba, na ktorej sa stále pracovalo a hlavne budova s výškou 168 metrov a 42 poschodí. Príprava veľkolepej multimediálnej show na najvyššej budove na Balkáne nie je udalosť, ktorú je možné zrealizovať za pár dní. Na celom projekte pracovalo 18 členov tímu a príprava trvala 2 mesiace. Koncept vyžadoval kooperáciu viacerých zahraničných partnerov a ich tímov, pretože miestom realizácie show bola stavba. Administratívna príprava vyžadovala množstvo úkonov. Na úvod sme navštívili cudzineckú políciu, aby sme získali pracovné povolenia. Následne sme absolvovali lekárske prehliadky na spôsobilosť výkonu práce vo výške. Na záver sme prešli psychotestami, aby si všetci boli istí, že sme fit. Nasledovali školenia o bezpečnosti pri práci na stavbe a s laserovou technikou. Neverili sme, čo všetko je potrebné a vyžadované pri práci na nedostavanej výškovej budove. Srbsko nie je členským štátom Európskej únie, preto sme museli vypracovať zoznam techniky so sériovými číslami, presnou hmotnosťou a rozmermi pre prepravu a špeciálny colný režim. Viacstranový detailný packing list sa pripravoval niekoľko dní. So signálnou a prepojovacou kabelážou sme počítali na kilometre. Kvôli dlhodobej vonkajšej inštalácii sme do rezervy pripravili náhradné zariadenia, aby sme predišli možným komplikáciám. Nakoniec sa všetko na centimeter presne zmestilo do jedného kamióna.
naša technológia nás nesklamala a vydržala extrémne podmienky ako dážď, sneh, námrazu, vysoké teplotné rozdiely aj nárazy vetra. Po príchode na budovu sme na 40. poschodí zriadili basecamp, kam sme vynášali techniku. Prácu nám komplikovala kalamitná situácia v areáli budovy. Náš plán na nasledujúce dni bol pripravovať a spúšťať techniku po kusoch z najvyššieho poschodia po fasáde na presne určené pozície. V tejto spolupráci sme prizvali našich dvojročných kolegov z Riggers Group zo Slovenska, ktorí prijali túto výzvu spoločne s nami. Najťažšou fázou prípravy bola montáž techniky na obidve strany fasády budovy, na ktorej sa v priebehu inštalácie stále pracovalo. Počas 10 dní inštalovali horolezci na mieru vyrobené a statikom posúdené konzoly, na ktoré následne pripevňovali zariadenia, testovali ich vodeodolné pripojenie a funkčnosť. Ideme sa zrovna zavesiť a montovať konzoly. Technici súbežne s tým pripravovali projektory a svetelné otočné hlavy, ktoré sa následne spúšťali v ochranných bakoch na lanách. Ideme si nachystať switche, ethernety, postupne ideme káblovať, chlapci idú spúšťať fasadu, sokety. Využili sme 24 kusov rotačných hlav pre vonkajšie použitie a 55 kusov plnofarebných laserových projektorov s optickým výkonom 30 W. Pred nepriaznivými vplyvmi počasia boli zariadenia chránené našimi raincovermi, vďaka ktorým odolali dažďu, snehu, zamrznutej vode aj riziku pyrotechnických efektov. Zima, počasie, vietor, dážď a sneh, to budú najväčšie rizika, ktoré ovplyvňujú túto robotu. Fyzicky to bolo dosť náročné. Bolo to jedno z najnáročnejších, čo som doteraz na lane robil. Nešlo len o jednoduchú inštaláciu a montáž a riadení, ale dá sa povedať, že 70% práce bolo vymyslieť, ako sa tam dostať, dostať sa tam podľa tohto postupu, udržať sa tam. To bolo to umenie. Som veľmi šťastný, že vyšlo také dobré počasie. Mali sme vypracovaný harmonogram, podľa ktorého sme chceli postupovať. Často sme sa dostávali do časového skozu vďaka tomu, že to bola stavba a stále sa tam pracovalo. Bolo tam veľa robotníkov a veľa iných procesov, ktoré popri nás bežali, tak sa nedalo všetko na 100% vymyslieť, že sme museli častokrát improvizovať. Každý deň sme robili dotmičo. Paradoxne nebolo to najhoršie, lebo nakoniec sme zistili, že k večeru aj vietor ustáva, takže bolo to z toho pohľadu lepšie, aj keď bolo chladnejšie. Prepojiť a oživiť všetky zariadenia kombináciou ethernetových a optických káblov so switchmi bola náročná úloha. Každé tretie poschodie malo zapojených 6 zariadení a prepájali sme ich medzi sebou cez inštalačné šachty. Kabeláž pokračovala do prízemia, kde sa stretla s druhou vetvou, ktorá ovládala fasádu budovy.
Odtiaľ smeroval prívod signálu cez dva optické káble s dĺžkou asi 600 metrov až do réžie. Bola to hlavná tepna celej show. Stále sa meniace poveternostné podmienky sťažovali našu prácu. Samotný proces tej inštalácie bol možno náročný v tom, že nás okrem stavby obmedzovalo aj počasie. Jedenkrát bol dosť silný vietor, že sa zauzlili tak lana kolegovi, že viac je to nevedel dozlaniť celé. Pokiaľ sme išli popri fasáde, tak vám dáva nejakú takú falošnú istotu, že tu je to úplne bezpečné. No, není, lebo je to len slnená fasáda. Ale úplne zaujímavé je to vtedy, keď opustíte tú fasádu kvôli tomu, že je previs a zrazu ostanete len vo vzduchu a... I believe I can fly. Nebola to bežná budova, kde vlastne spustíte sa zhora a idete po budove, ale po nejakých 100 metroch začína tá budova byť previsnutá. Takže nejakým spôsobom sa potrebujete pritiahnuť k budove, aby ste na fasádu mohli montovať. Posledné zariadenie bolo v strede, najďalej od balkónu, v najväčšom previse. Bolo to dosť nepríjemné. Na jednej strane musíte byť pritiahnutí ku fasáde, na druhej strane to zariadenie 40 kg ťahá preč. Taký pocit úplne neistoty, že síce mám pod sebou to lano, ale zafúkne mi to niekde a ostanem voľajde vysieť a bez cudzej pomoci sa odtiaľ nedostanem. Ten mozog nepustí, že jednoducho nemám okolo seba nič, že teraz už len môžem držať tú páčku a ísť dole. Pre bezchybné prevedenie show bolo potrebné vymyslieť, zosúladiť a presne naprogramovať rôzne svetelné scény. Testovanie a programovanie zabralo niekoľko dlhých večerov a nocí. Zónovanie a nastavovanie laserov bolo možné iba v určitých časových oknách, ktoré nám pridelilo letisko vzhľadom na bezpečnosť leteckej premávky. Špecialitou tejto budovy je veľká media fasáda, pre ktorú sme pripravovali grafický obsah. Na požiadanie klienta mal byť tento obsah prekvapením pre verejnosť, preto sme ho nemohli testovať na samotnej media fasáde, o to zložitejšie bolo nastavenie synchronizácie. Pri silvestrovský show je kriticky dôležité, aby odpočet prebehol na sekundu presne, preto používame systém, ktorý sleduje satelitný čas. Keď sa povie, že vtedy to musí hrať, tak to je event, to sa nedá odložiť. Otočné hlavy, lasery, videoprojekcia, pyrotechnika, hudba. To všetko muselo byť zosynchronizované v časovom kóde. Túto show vysielalo v priamom prenose niekoľko srbských televíznych staníc. A o to viac nás potešilo, keď pochvala od tejto show sa objavila v niekoľkých renomovaných svetových médiách. 56 laserov značky KVANT a 24 outdoorových beamov rozsvietilo túto budovu presne na Silvestra pred polnocou. Za túto možnosť a spoluprácu na multimediálnej show ďakujeme nášmu partnerovi zo Srbska Sky Music Production, alpinistom Ziggers Group a hlavne by sme chceli poďakovať celému tímu, ktorý na tomto veľkolepom projekte spolupracoval, ktorého výsledok si môžete teraz pozrieť.
8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Na konci bolo toto. Áno, toto. Kvôli tomu. Keď show skončila, na budove zostala žiariť média fasáda a svetelné efekty, ktorých pútavé lúče ešte dlho do noci prenikali cez hmlu a do veľkej vzdialenosti zvýrazňovali aktuálnu dominantu Belehradu. Ja som to odratávač. 3, 2, 1.